Dneska si zahráme Fortnite s mojím kamošom, ktorý hrá. Minulé video som hral ja. To už je, že traja ľudia zostávali. Toto natáčame v ten istý deň. Tak jak som hovoril v minulém videu, môžete si zahrať se mnou. Môj nickname je Ingrom _ Hopla 9, bez medzery. A tak kam padáme? Padáme do Riči? Rici. Ale to není Rici. Riti som povedal. Padáme do Riti. Aha. A neviem. Mám v pláne vyhrať. To by som aj ja chcel, lebo... Ale sú tu hráči ADHD, však to sa nedá potom. Však chápete, Nedá ne? sa. Nedá sa, Forza hýbu, jak... Furt sa hýbu jak boty. Ani raz nestoja. Sú to proste dementi. No, presne. No, ale fakt v pláne mám vyhrať, lebo je to na mojom účte, tak mohol by vyhrať a vie lepšie hrať, jak ja. Lebo on má Fortnite 4 roky a má ešte len level 100, neviem čo, 145. A ja mám, tuším, že 4 dní pred Vianocami som si stiahol a proste mám väčší level, tuším, že 160. No, 159. Teraz získal epického Skara. Po takom menšom striu sme tu, zatiaľ sme získali zbranie. Stále hrá on, zatiaľ som mu ešte nevytrel ovládač. Áno, ovládač. Ako to ma mohlo dojsť, keď hráme na telke? No, lomitko plejko. Potom do komentov môžete napísať, koľkatku máme plejko. Ale... Zatiaľ máme tak... Zatiaľ našiel epického Skara, potom Ballistic Shield, Turetu, tu, neviem čo to je, shockwaveové granáty a ako hovadinu. Kamo, žer si to za to... Aha, dobre. Či si to aj volá kto pozrie, ale keď si to pozrie, tak budeme šťastný. Lebo nemôžem vám povedať, koľko máme rokov. Iba keď bude súhlasiť môj kamoš, že či chce. Chceš? Nie? Dobre. Kto pozeráva Okana, tak dá like, a kto pozeráva Doda, tak net ide do pryč. Lebo to je skutočné, Dodo je zlý. Moc zlý. Veľmi zlý. A neví to ani hrať. A dám, že sa nepozrie na to Dodo. To je, neber si ten štvorkový scope. Opovážiš. Ty hovedo. Tak dobre, tak si zober, ale potom... No, povedal, že do kalne nájdeme jednu snajpku. Ale z naše... A ty no, botkovia, by som skôr povedal. No, botovia. Tak ideme zase naspäť kanálom. Čistejším to už nemôže. Vidíš? Iba! Kamo? Daj mu! Daj mu čo preto! Daj mu turetu! Daj mu turetu! Kritikálku dal. Dobre, my sa takto doplnáme, ale... Ty si fakt zabil bota na kritikálku. Neskutočné. No tak to si, no. Mohla by ti už padnúť my
teraz furt hráme s pampami. Nevieme prečo, lebo ja pampu neznášam. Ne v prvej, najlepšia je podľa mňa auto shotguna, proste shotguna, lebo tá dáva mega damage, ale keď Peter Griffin a pampa, tak to si zoberiem, ale málo kedy som ju mal. Fakt tuším, že iba 4 krát, alebo koľko. To iba vždy s kamošmi lúčime Petera Griffina, ale párkrát sa nám to podarilo, lebo jednému dal minule hlavu, potom zás druhému zostali 3 hápka a ja som taký, že 90 hápek a potom mi dal zás headku, ale poviem sa vrátiť teraz v hre, takže ak vidíte, nemáme benzín a môj kamoš by sa mohol lepšie naučiť šoferovať, lebo nevie šoferovať vôbec. Inak nechcem ti nič hovoriť, ale bude ti vidieť hlavu. Ale on fakt nevie stavať. Ja vám môžeme natočiť kreatív a ja stavám. A versus on. Teraz zabili voľakoho alebo čo. Nevidel som. Práve nás jeden spectatuje. Dobré auto mám, nie? Ak najmä bota, keď tak to si kúpi, akože.